Na mnohých miestach našej planéty žijú ľudia v bezprostrednej blízkosti sopiek. V minulosti len učenci vedeli, že sa nachádzajú pri sopke. Nakoľko veľa ľudí nevedelo čítať, informácie od učencov sa nedostali všetkým a tak sa spoliehali na ústny prenos informácií o danej lokalite od starších obyvateľov. Keďže tí si väčšinou nepamätali výbuch sopiek, ani nejakú ich hrozbu v podobe popola, vypúšťania jedovatých plynov, prípadne lávy, tak si svoje obydlia pokojne budovali pri nich. Takýmto príkladom sú mestá Pompeje, Herkuláneum či Stabie, ktoré zničil výbuch sopky Vezúv v Taliansku. Dňa 24. augusta 79 v priebehu jedného dňa Vezúv ožil. Podľa niektorých archeológov to malo byť ale až 24. októbra 79, nakoľko ľudia mali teplejšie oblečenie a ovocie, ktoré sa zberá na jeseň. Mesto Pompeje bolo takmer do výšky 6 metrov zasypané popolom, pemzou a kameňmi, vďaka čomu sa toto mesto zachovalo v dobrom stave. Smrť tu našlo asi 20 000 ľudí. Počas nasledujúcich stáročí sa nadvlády nad kedysi prekvitajúcim krajom ujala príroda a biely príkrov z popola nahradil hustý borovicový les. Čo ale nezničila sopka, zničilo aj zemetrasenie a prípadne lahár, tzv. Páhnotok. O tom, čo sa v ten deň stalo, máme písomné pramene od Plínia mladšieho, očitého svedka tejto hroznej katastrofy. Pompeje boli odhalené už v roku 1594 pri budovaní zavlažovacieho kanála, potom ale opäť padli do zabudnutia. Prvé systematické archeologické vykopávky sa začali realizovať od roku 1860 pod vedením skúseného archeológa Giuseppe Fiorelliho. Vykopávky pokračujú aj v súčasnosti, nakoľko celé mesto ešte nebolo odhalené. Žiaci v 5. A triede sa na hodinách geografie učia o sopkách, činnosti vody, vetra a zemetraseniach. Toto učivo sme teda prepojili s témou starovekého Ríma a konkrétne zničenia mesta Pompeje. Žiaci Leo Butaš a Patrick Wallner si z vlastnej iniciatívy vytvorili doma model sopiek. Každý si zvolil iný postup, materiál a aj látky na názornú ukážku výbuchu sopky. Leo vytvoril sopku z recyklovateľných materiálov a výbuch vytvoril pomocou octu a sódy bikarbóny. Patrick vytvoril aj prírodu okolo sopky a výbuch realizoval pomocou Coca-Coly a cukríkov Mentos. Obom žiakom sa realizácia výbuchu podarila a spolužiaci ju nadšene sledovali. Potom sa všetci preniesli sledovaním simulácie výbuchu sopky Vezúv do dňa, ktorý prežívali obyvatelia Pompeji.